Ideme? Čakáme na vás. Všetko je poriadne. Ešte na oni dojdu. Oni dojdu. Tu idem. Dnes máme posledný z našich štyroch rodinných koncertov, ktoré vlastne uvádzame každú koncertnú sezónu. A máme tu čest privítať na pódiu opäť nášho dlhoročného spolupracovníka Mariana Čekovského, ktorého naše publikum má strašne rado a no veľmi sa tešíme na celé toto podujatie. Čo nemám rád, keď meškajú muzikanti na koncert, takže vítam svojich muzikantov ako prvý. Okay. Po štvrte. Takže môžem začať deti. Tento koncert je iba pre deti. Dospelí môžu len tak trošku počúvať, viete? Ja si myslím, že Marian je človek, ktorý môže prepojiť všeličo so všeličím, on to dokáže. Takže možno, že aj tie dnešné deti, ktoré ako včera sme videli na koncertoch Gangnam Style a tak, tak Marian to poprepája s symfóniakom a s hozičím. Potom my to aj hudobne poprepájame, takže určite, určite. Myslím si, že Čeky s váhou svojej osobnosti má čo povedať aj mladým ľuďom, žerú ho a môže mať na nich teda dosah ako posunúť im aj hodnoty, možno aj klasické hudby. Ale... Čo sa vo filharmonii nesmie stať? Čo nesmie zvoniť? Čo? Telefón! A kto z vás má telefón, deti? Všetci? Ukážte, kto z vás má telefón. Okrem paličky. Takže máte telefón? A máte ho zo sebou? Nie? Lebo by správne. A dnešný koncert sa volá, že môžete mať pustený svoj mobilný telefón. Deti, pravdu povediac, ten prvý kontakt je taký dosť oslýchavý. Prichádzajú do filharmonie, mnohí ani netušia, čo to vlastne Slovenská filharmonia je. Takže nejak sa oboznamujú s prostredím a postupne si myslím, že sa nám darí tú bariéru takú a tie predsudky voči vážnej hudbe zlomiť, pretože naše projekty sú naozaj veľmi, veľmi pútavé a veľmi zábavné. Takže... Jak tie deti reagujú? Deti reagujú veľmi dobre, spontánnym potleskom, je, vlastne tie projekty sú postavené aj na takej interakcii s publikom, takže zapájajú sa, výjdu na to pódium, zahrajú, povedia, máme z toho veľmi dobrý pocit. Kto má za sebou telefón, tak si pripraví jedno svoje zvonenie, lebo čo je najhoršie na svete, keď ide koncert a niekto má zapnutý telefón a začne zvoniť. Napríklad takto. Poprosím ešte raz presnejšie. Skúste si to znovu opraviť. Výborne, teraz som bol to. No a mňa vždy nápadlo, keď som bol malý, že to je ale neslušné malý. V tej telefóne boli také veľké, že by zvonil trikrát hlasnejšie. Ale aj na koncerte som zistil, že je to celkom pekné, keď si vždy môžem predstaviť, ako by som ja to zvonenie na tom telefóne vedel využiť. Chcete vidieť, ako sa dá využiť vo filharmonii telefón? Tak ja vám to teraz ukážem. Nie je to zakázané, dnes tento koncert som pomocnil, že môže byť aj s telefónom. Ale nie je to dostatný zákon. Takže napríklad predstavte si toto. Začne koncert. Dá si to takto nos. A z ničoho nič sa ozve toto. Oh, baby, baby, baby. Oh, sweetheart. Oh, baby. I'm the one.
desiatimi rokmi sme našli jedného sponzora, ktorý spolupracoval s Marianom Čekovským a on ho vlastne dotiahol sem do Filharmonie a tá spolupráca sa tak ujala, že vlastne už sme piatú sezónu spolu a je to taký bombónik viac menej, alebo taká čerešnička na torte vo všetkých týchto výchovných koncertoch, ktoré robíme, keď príde Marian a rozfokruje celú sálu. A ty vieš pekne spívať? Musíš si stať do rokova? Buria teda. Ty nemáš prejdu, nie? Budeš to tak hlavne, alebo chceš spievať? Nemá. Dobre. Máš telefón už? Ne. Netreba. Aj ti netreba. No, sme pripravení, ktorú pesničku ideme spievať. Vieme už? Áno. Ako sa voláš, vám povedz? Katka. No, tak to sme si pripravili pre vás, aby ste vedeli. To je pripravené všetko. A pesnička sa volá? Prši, prši. Nech sa páči. Prši, prši, len celé jedne osvedčení filharmonici vážni sú momentálne na umeleckom turné vo Velse v rakúskom mestečku a prizvali sme si teda na spoluprácu mladých hudobníkov z Bratislavského konzervatória. A myslím si, že je to veľmi zaujímavá skúsenosť teda nie len pre tie deti v hľadisku, ale aj pre tie deti na pódiu, ktoré sú len o niečo staršie ako naši návštevníci. Majú jedinečnú príležitosť zahrať si s týmto fenomenálnym improvizátorom a showmanom Marianom a myslím si, že pozitívne ohlasy sú teda aj na pódiu. Ja som si myslel, že niekomu zvoní budík, keď to stane tu ťukáva. Čo to je? To bolo to zvonenie. Som si predstavol, ako asi tá pesnička znie v origináli, ako to naozaj ten autor myslel. Vedel som, že to nemá tedy telefón a znel to asi takto. Mládež sme už robili tiež tri koncerty, také koncerty, kde boli aj operné diela, aj nejaké muzikály, tak, ale toto s pánom Čekovským je niečo úplne unikátne. V čom? V tom, že máme nacvičených napríklad 10 vecí a netušíme ani aké bude ich poradie, ani či budú všetky tie skladby. Máme prislúpené len, že poradie bude. Takže je to veľmi interaktívne a som veľmi prekvapený, keď pán Čekovský napríklad z orchestra niekoho osloví, aby niečo zaimprovizoval a oni to urobia. Niektorí lepšie, niektorí horšie a niektorí sa prejavia tak, ako som vôbec nečakal. Takže je to aj pre mňa obrovská skúsenosť si toto pozrieť. Čo vlastne mám?
Čo vlastne mám? Čo vlastne mám?